Vo východoslovenskej regionálnej druhej lige mužov sa hrá základná časť súťaže. Po nešťastnej prehre na palubovke Abovie v Košiciach po predĺžení sa v domácom prostredí Kings Bardejov v bielých dresoch predstavil dobrým výkonom a vyhral v 19. kole nad Humenným o 30 bodov 96-66. Domáci mali celý priebeh vo svojej réžii, darili sa im kombinácie a hlavne ovládali priestor pod oboma košmi. Tradične sa už dokáže presadiť Labik. Tentoraz sa mu dobre sekundovali Čegiň i Alexovič a aj nová posila, ktorou je Matúš Hríb. Polčasový výsledok 55-30 bol dobrou prezvesťou aj na trojciferné víťazstvo, no k tomu chýbali 4 body. V čele tabuľky je UVL Košice, Bardejov je druhý pred Michalovcami a Kežmarkom. Do skončenia základnej časti je ešte 8 kôl. Najbližší víkend hrá Bardejov na palubovke Destetu Krompachy. Takže nakoniec výsledok Bardejov Humenné 96-66. Basketbalisti muži teraz dolali prvý BK Humenné 96-66, po polčase 55-30, keď Labik zaznamenal 20 bodov, Čegiň 15, Alexovič 14, Smelly 13, 12 bodov pridal Jendrichovský, 10 Hríb, 5 Štefančin, 3 Hanobik a po 2 body zaznamenali aj Udič a Lindemann. Naopak nepotešili žiaci, tí doma na domácej palubovke teda podľahli svojim rovesníkom z Prešova v dvojzápase najprv 46-86 a druhý zápas prehrali 38-76. My sme tu doma, my sme tu doma, my sme tu doma, my